proste ľudia si myslia, že stačí proste nafotiť, hodiť to na web a potom už len čakať na telefonaty. Ale realita zasa je asi trošku inačí. No nestačí, lebo príklad poviem, zoberieme náš obľúbený bazoš, keď ľudia si myslia, že stačí na bazoš dať a je to vybavené. Na bazoš môžeš dať, ale o 2 hodiny už si na 20. strane, alebo tam ďalší nahadzujú ďalšie nehnuteľnosti na predaj a updateujú a aktualizujú. A ty, ak súkromná osoba, ktorá to tak laicky nevie, že to tak funguje, robí, tak proste ten klient ani nenájde tam. Lebo nehovoriť o tom, že sú tam topované inzeráty, ktoré sú stále na prvých 5-10 stranách, záleží, čo predávaš. To je presne to umenie predávať, aj topovať, aj to zdieľať, aj presne sociálne siete. V podstate my všetky nehnuteľnosti dávame na sociálne siete, kde máš tisíce followerov. To znamená, že tých kanálov na kupujúcich je veľmi veľa. Newsletter, databáze niekoľko tisíc klientov, ktorí čakajú na kúpu. No a stále im posielame maily. Keď dnes nahodím nehnuteľnosť, zajtra nám mu príde e-mail. A to súkromná osoba nikdy nedokáže, lebo nemá ten systém.